vo mne vyvoláva 17. november pocit spolupatričnosti, nadšenia a šťastia ľudí, ktorí proste zrazu ako jedna veľká masa sa rozhodli, že nechcú žiť v totalitnom štátnom zriadení a chcú zmenu. Jednoducho pamätám si, ako moji rodičia šťastní prišli domov, plní nádeje a zážitkov a zrazu tá atmosféra v meste bola úplne iná ako dovtedy. No pretože ak nerozhodneš ty si sám za seba, tak rozhodne niekto za teba. A vlastne všetky tie hodnoty, ktoré nám ten november priniesol, ako je sloboda slova, ako je možnosť vybrať si, aký život chcete žiť, tak všetky tie hodnoty, za ne stojí zbojovať. A myslím si, že to je hlavné posolstvo novembra, sloboda a demokracia. No my vypravujeme 7-dňový festival v Košiciach, ktorý bude pozostávať zo 7 podujatí, ktorí sa konajú každé v jeden deň. A je každé podujatie iné. Máme tam zásahy do verejného priestoru, máme tam diskusie, prednášky, divadlo, filmové premietanie, máme tam Peču Kuču, Košice Night, čo je medzinárodný formát, taký prednášok. Čiže chceli sme, aby každé podujatie bolo iné, aby mohlo osloviť možno, že iný segment toho publika, ale všetky podujatie sú cielené na mladé publikum, pretože to si myslíme, že to by malo byť nositeľom tých hodnot a tých myšlienok. A bohužiaľ práve to je najviac také pasívne a ľahostajné vlastne voči tomu, čo sa deje v spoločnosti alebo v verejnom živote.